Ochotnícke príbehy, patrón ochotníkov Peter Scherhaufer. Peter Scherhaufer bol režisér a pedagóg pôsobiaci na Slovensku a v Českej republike. Bol jedným z popredných režisérov Brňanského divadla Husa na provázku a celý čas svojho pôsobenia sa venoval aj práci s ochotníkmi. Najmä s divadelným súborom Jána Chalúbku v Brezne a divadelným súborom TES v Martine. Vytvoril program pre diaľkové školenie ochotníckych režisérov, ktorý mal v roku 1971 až v roku 1990 4 cykly. Krátko po nežnej revolúcii bol iniciátorom Kongresu amatérskych divadelníkov, ktorý sa nakoniec neuskutočnil. Kongres mal reflektovať aktivity amatérskych divadelníkov a podiel amatérskeho divadla na premenách vedúcich k novembru 89. V Brne dňa 2. decembra 1990 napísal: Divadelníci boli od vzniku a začiatku slovenského ochotníckeho divadla kriesiteľmi ducha národa, nositeľmi myšlienok slobody, vyzývateľmi na odboj a odporcovia útlaku. Obdobie rokov 1830 až 1919 nieslo črty boja proti sociálnemu a národnému útlaku. V rokoch 1920 až 1939 ochotnícke divadlo spĺňalo funkciu profesionálnych divadiel. Roky 1940 až 1945 sa niesli v protifašistickom postoji ochotníkov, povzbudzovania a víziev na odboj. Novodobé dejiny amatérskeho divadelníctva i nedávna činnosť, repertoár a postoj amatérov boli jasným dôkazom, že amatéri nie sú iba hračkou osudu, ale kriticky zmýšľajúci, seba samých reflektujúci ľudia, ktorým národ a jeho identita stoja za to, aby sa pre ne obetovali, borili s prekážkami a svojim talentom a tvorivosťou k nemu patrili. A som sa sústreďoval najprv na toto, ako sa divadlo mení, aké nádeje sa do neho vkladajú, či tie nádeje plní alebo neplní a tak ďalej. Proste všetky tieto, či sa v tom vyskytujú dajaké opakujúce sa veci, nedaj Boh zákonitosti, aby som sa sám mohol orientovať proste potom v tom, čo vlastne tu prebiehalo. Počúvate podcast Národného osvetového centra Ochotnícke príbehy, ktorý sprevádza výstavu Divadlo väčších možností.